Chronické ochorenia obličiek v rannom štádiu často nemávajú žiadne príznaky a nespôsobujú ťažkosti. Človek môže stratiť až 90% funkcie obličiek bez toho, aby mal akékoľvek problémy. Odhalených prípadov je 500 miliónov na celom svete, no reálne je ich o mnoho viac. Ak obličky postupne strácajú schopnosť vykonávať svoje funkcie, hovoríme o chronickom ochorení obličiek. Je to tiché ochorenie a často prichádza nepozorovanie, pretože ho necítime. Týka sa ale oveľa viac ľudí, ako by sme si vedeli predstaviť. Žiaľ, hovorí sa tiež, že je to tichý zabiják obličky, lebo obličky nebolia väčšinou. Jedne bolia vtedy, keď sú tam, povedzme, kamene. 2. marcový štvrtok už tradične patrí Svetovému dňu obličiek. Každý rok sa venuje pozornosť inej téme. Tentokrát sa lekári zamerali na seniorov. Niektorí pacienti, respektíve nie pacienti, ale verejnosť, si bola merať tlak v našej nefrologickej ambulancii. Svetový deň si lekári pripomenuli aj prednáškou, kde rozoberali ochorenie obličiek u starších ľudí. U tých starších ľudí je viacej arteriálnej hypertenzie, čiže vysokého tlaku, viacej je aj diabetu. A tieto dva faktory sú veľmi dôležité, pretože sa zhoršujú obličkové funkcie a pacienti potom môžu končiť až na dialýze pri terminálnom zlyhaní obličiek. Dostať sa na dialýzu je to posledné štádium, kedy sa už obličky nedajú zachrániť. Pacienti síce môžu naďalej žiť plnohodnotný život, no musia si zvyknúť na nový režim. Trikrát do týždňa podstupujú čistenie krvi. Na Slovensku je v súčasnosti 3000 dializovaných a 9000 transplantovaných pacientov. A rovnako aj v Poprade je štatistika nelichotivá. Sa nám zvýšil počet pacientov o 15% a spolu momentálne dneska sme to počítali 110 pacientov. Práve vďaka preventívnemu vyšetreniu sa môžu odhaliť aj takí ľudia, ktorí toto ochorenie majú, ale nemajú žiadne príznaky. Preto nepodceňujte návštevy u lekára. Jednoduché vyšetrenie krvi, moču a krvného tlaku dokážu odhaliť obličkové problémy.